vo váhovej kategórii do 85 kg sa ako prvý predstaví reprezentant Laugáricio Combat Clubu Trenčín. Jeho trénerom je Vladimír Lendvaj. Aktuálna bilancia 3 výhry a 3 prehry. Dámy a páni, toto je Jozef Hisek! Na druhej strane už stojí reprezentant MMA psychotým Košice, ktorý bude obhajovať svoj titul. Jeho trénerom je Martin Božík. Je to KSL šampión 2011 s aktuálnou bilanciou 5 výhier a 1 prehra. Dámy a páni, Adam Nagy! Hlavným rozhodcom tohto zápasu je Gašper Orlovský. Prvé kolo. Poďme si vyhlásiť naozaj víťaza tohto zápasu. No a veľmi rýchlo v prvom kole na techniku, ktorá sa volá Americano, vyhráva Rok Červený. No a obhajcom titulu sa stáva Adam Nagy!